Grbarčieta organizujú svoj ples už roky. Aktuálny 17. ročník si nenechali ujsť mnohí devínsko-novešťania. Detský folklórny súbor založila v roku 1987 Nikoleta Griezlová-Krajčírová. Na dlhú súborovú tradíciu nadviazala aj dlhou plesovou tradíciou. Tak pocity sú úžasné, pretože s každým rokom sa tešíme na ten ďalší, čo nám prinesie. A tréma, to robia všetko ľudia okolo mňa, okolo nás. Keď sú tí ľudia úprimní, srdeční, nápomocní, tak tréma nemá šancu. Moja žena nikdy trému nemala. Nielen súboru, ale aj príprave plesu venuje Nikoleta veľa času, takže doma ju vtedy vidia menej. Však určite, lebo sa venuje všetkým iným ľuďom, len mne ne. A to je dobré, alebo nie? Tak pre niekoho áno a pre niekoho ne. Občas je to dobré a občas pre tých ostatných, čo sa im venuje, keby nebolo jej, tak sa nevenuje tým svojim deťom. A nereprezentuje z nich a ako vy hodnotíte tento 17. nielen ročník, ale to, že už 17. krát sa ten ples organizuje? Ja som s tým v pohode. Chodíte sem rád? Áno. A prečo? Lebo to robí moja manželka. Aj keď vždy stavia na overenú klasiku, aj tak sú prípravy náročné. Celé prípravy, dá sa povedať, že je to taká klasika, už na to sa ľudia tešia, že sa stretnú s priateľmi, s kamarátmi, zastavia sa, vypijú si, porozprávajú, pospomínajú. Už aj tie deti, ktoré už deti nie sú, ale sú dospelí, tak sú radi, že sa stretnú a zabavia sa nie v krojoch a na tom javisku, ale zabavia sa na tom tanečnom parkete, tej súborovej rodine. Grbarčieta sú naozaj jedna veľká rodina. A to doslovne. Účinkujem v súbore od svojich 4 rokov. To už o chvíľu bude 21 rokov v súbore. Asi nepoznám dlhšie človeka, ktorý by takto v súbore bol. Jedine teda zakladateľka, moja mamina. Väčšinou také mladšie detičky nechodia. Tento rok sme spravili takú výnimku, lebo viem, že Grbarčieta boli vždycky detský folklórny súbor. Ja som predsa už len dospelá, takže sme sa snažili zakomponovať aj ich, aj keď je to teda neskoršie večer, ale dali sme vlastne aj divákom to, čo si pýtali už dlho, pretože vždycky Grbarčieta otvárali ples tí najstarší tanečníci. A teraz sme vlastne po upozornení, ani nie že upozornení, ale po takej prosbe navrátiť vlastne tie menšie Grbarčieta naspäť na plac, aby oni otvárali ples. Takže to sa im splnilo. Aké to bolo vystupovať prvýkrát takto pred ľuďmi a na plese takto neskoro večer? Veľmi dobre. Dobre som sa cítila. A nemala si trému? Mala som trému. Do rodiny Grbarčiet patrí aj jej bývalý člen, náš aktuálny starosta. S mojou sestrou Nikoletou, Nikou, sme ho začínali, takže mám k tomuto plesu srdcový, veľmi blízky vzťah a teším sa, že sa teší hojnej návštevnosti a aj to, že je to ples, ktorý je náš, devínsko-novoveský, aj chorvátsky ho niektorí volajú, takže to je také pekné, že v podstate máme 2 chorvátske plesy, jeden v Devíne, jeden v Devínskej. Tento rok už hráme naozaj po niekoľkýkrát tento ples a je to, radi sem chodíme hlavne z toho dôvodu, že toto je celková taká rodinná skôr atmosféra a Nika je úžasný človek, vždy ju veľmi radi podporíme a aj folklórny súbor Grbarčieta, nakoľko ja som rodačka z Devínska Novej Vsi a v podstate sme spolu prežili detstvo a vidíme tú snahu a to, ako sa venuje tým deťom a čo všetko pre Devínsku spravila aj pre tie deti v Devínskej. Tento ples je úžasný v tom, že tí ľudia majú obrovskú interakciu, nielen preto, že sa poznáme, ale preto, čo my im z lásky dávame vlastne cez seba, cez tú hudbu a cez tú energiu, ktorú v sebe máme, pretože je to niečo, čo nás baví, čo nás naplňa a je nám úplne jedno, kto tu pred nami stojí. Našou, nepovedala by som, že úlohou, ale našou radosťou je tú radosť rozdávať, preto sa aj voláme Be Happy, aby všetci boli okolo nás happy, aby si ten večer užili až do rána bieleho. A to sa opäť podarilo. Aj preto si niektorí nenechajú ujsť žiadny ročník.
Pretože tu je výborná atmosféra, je to rodina, krásna udalosť, ktorá sa tu udeje a je tu výborná muzika, výborné jedlo, výborní ľudia a všetci sa tu poznáme, takže je tu naozaj skvelá priateľská atmosféra. Chodíme sem preto, lebo je tu fantastická zábava, je tu neskutočne rodinná atmosféra a máme tu priateľov a je tu fantastická hudba a vieme, že sa tu vždycky veľmi dobre zabavíme a prídeme znova. Určite, a to ešte ani nezačalo, už to viem. Všetko za mňa povedala inak. No a inak okrem toho, aj v Devinskej bol problém, že sme mali obsadené všetky plesové teda víkendy. Takže sa to dostalo až sem do Devína. Sme sa vytlačili z Devinskej do Devína, aby sme sa teda tá veľká komunita mali kde zabaviť. Takže je to dobrá partia. Takže funguje to už dlhé roky. Ešte to dúfam vydrží. Naozaj tu nie sme prvýkrát, neviem už koľky a veľa rokov chodíme, pretože je tu výborná atmosféra, pretože sa tu stretneme s priateľmi, mnohých z nich stretneme raz za rok a veľmi sa na tento ples tešíme a na to, že sa vždy veľmi dobre zabavíme. Máte vy niečo obľúbené konkrétne na tomto plese? Prečo sem rád prídete? No ja mám obľúbené na tom plese tombulu, lebo vždycky tam niečo vyhráme, dobre sa zabavíme, stretneme kamarádov a tešíme sa na to, jak to dopadne. A dopadlo to ako vždy na jednotku s hviezdičkou až do skorého rána. A to už bolo z dnešného magazínu všetko. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.